Nastavenie nového počtu súborov v ponuke Súbor. Kliknem na hlavnú ponuku Nástroje. V otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku Možnosti a v dialogovom okne Možnosti kliknem na nastavovacie úško Všeobecné. V poli Zoznam naposledy používaných súborov môžem nastaviť novú hodnotu, kde maximálna hodnota je 9. Novú hodnotu potvrdím kliknutím na tlačítko OK. V ponuke Súbor budem mať možnosť vidieť 7 naposledy spracovaných súborov, ale za podmienky, že tie súbory boli po tomto nastavení aj otvorené a spracovávané.